Pán domáci nás poprosil, aby sme túto jeho malú záhradku zrevitalizovali. Bol by rád, keby sme ju dali tak trocha do pucu. Keby sme doladili nejaké detaily, postarali sa o ovocné stromy, živý plod, trávnik a podobne. To nie je naozaj o tej zmene, ale o tých činnostiach, ktoré sa na tú jeseň robia. Vybrali sme niektoré z nich a budeme sa snažiť ukázať ich, ako ich robíme my a že pre nás to má význam. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.